Aj v piatok 11. oktobra sú pripravené aktuálne správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić slávnostnou ceremóniou privítal prezidenta Turecka Režepa Tajpa Erdogana. Ako počas dneška odznelo, Turecko je jeden z najdôležitejších investorov v Srbsku. Hovorili spolu o nových projektoch a investíciách, infraštruktúrnych plánoch, energetike a obchodnej výmene, čo bude mať pre našu krajinu veľký význam. Obchodná výmena za posledné roky sa sedem a do konca roka sa očakáva jej výška 2,6 miliard eur. Ako Vučić vyhlásil, pre Srbsko je veľkým potešením a cťou prijať na návšteve jedného z najvplyvnejších štátnikov súčasného sveta, najmä v časoch, keď je globálna scéna vystavená mnohým výzvam politickým aj ekonomickým. Podpísaných bolo dnes 11 rôznych dohôd a memorand medzi oboma krajinami. Prezident Vučić sa dnes stretol aj s ministrom zahraničia Českej republiky Janom Lipavským. Vučić vyjadril obavy týkajúce sa ťažkej situácie na Kosove a Metochy a žiada od Prahy aj od ďalších európskych metropol posilnený angažmán s cieľom ochrany srbského obyvateľstva na Kosove. Ako Vučić vyhlásil, s Lipavským viedli otvorený rozhovor aj o geopolitických otázkach a situácii v regióne, o srbskej ceste k Európskej únii, o posilňovaní vzájomných. Vzťahov. Shodli sa, že investičná klíma v posledných rokoch sa významne posunula vpred, Srbsko patrí medzi atraktívne krajiny na Balkáne a české spoločnosti sú vítané, aby tu investovali. Príslušníci ministerstva vnútra v starej Pazove objasnili zločin, ktorý sa stal pred desiatimi dňami na benzínovej stanici v okolí mesta a chytili 37-ročného muža, ktorý je podozrivý zo spáchania trestného činu. Podozrivý je, že po polnoci vošiel do priestorov benzínovej stanice, vyhrážal sa a od zamestnanca benzínky vymohol väčšiu sumu peňazí. Na podozrivého bude podané trestné oznámenie. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri kontrole v doprave zistili viacero porušení. Hliadka v Starej Pazove zastavila 25-ročného šofera auta značky Golf, ktorý mal v organizme 2,43 promile alkoholu. V Indii 37-ročný šofér šoferoval Volkswagen a bol pozitívny na kokain. Títo, aj niektorí ďalší šoféry z iných miest v kraji, boli vyradení z dopravy a budú sa zo svojho činu zodpovedať. Dopravní policajti apelujú na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali dopravné predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Čo sa týka aut, šoferov bude zaujímať aj nová cena pohonných mod. Aktuálne liter dýzlu stojí 194 dinárov a liter benzínu 181 dinárov, čo je oproti minulom, minulým dňom zdraženie o 3 dináre za liter. Predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková s koordinátorkou pre vzdelávanie Svetlanou Zolňanovou navštívili v týchto dňoch gymnázium v Kovačici aj v Báčskom Petrovci a žiakom prvých ročníkov, ktorí sú zapísaní do slovenských tried, rozdelili darčeky vo forme finančnej podpory v hodnote 7400 dinárov. Navyše v Kovačici 4 a v Petrovci 24 žiakom bola odovzdaná aj zmluva o finančnej podpore v tvare štipendia v hodnote dvakrát po 9000 dinárov. Predstaviteľky Národnostnej rady hovorili s vedením škôl o aktuálnej situácii na školách a spoločných podujatiach, ktoré plánujú uskutočniť do konca roka. Ostaneme ešte v školstve. V rámci detského týždňa kolegyňa navštívila aj Nové Bánovce, kde na športovom teréne bol zorganizovaný karneval aj tzv. šeširiáda s klobúkmi. Deti z materskej školy Radost a základnej školy Nikola Tesla mali masky inšpirované jeseňou a celé ihrisko sa premenilo na festival Farieb. Ako povedala vychovávateľka Branka Paunovičová, pri plánovaní a realizácii tohto podujatia pomáhali aj rodičia s cieľom, aby sa každé jedno dieťa cítilo dôležité a aby sa pri hre kamarátili aj v širšom kolektíve. Na staropazovských poliach prebieha zber cukrovej repy, ktorý začal koncom augusta, no ešte stále je dosť parciel, kde treba zber dokončiť. Poľnohospodári museli zastaviť práce kvôli dažďu, ale na druhej strane zrážky prospeli sladkým koreňom, ktoré ešte trochu zmohutneli, povedal pre RTV Stará Pazova agronom Zlatko Pietlovič. Našťastie sa neobjavila hniloba. V agroprome majú cukrovú repu na 700 hektároch, v dolnom srieme je zber dokončený a výnos je okolo tri vagóny repy po hektári. Mechanizácia sa teraz nachádza v Staropazovskom chotári a poľnohospodári dúfajú, že tu bude úroda ešte lepšia. Zber by mal byť celkovo ukončený do polovice novembra. Pôda sa potom pripraví na sejbu pšenice. Známa speváčka Jelena Karleuša bude mať v sobotu koncert v Starej Pazove. Na námestí doktora Zorana Dindiča predvedie na veľkej scéne svoje hity, ktoré budú sprevádzane svetelnými a scénickými efektmi. Koncert začína o 20. hodine. V nedeľu v Golubinciach sa po deviatý krát budú konať Dni rozmarínu, ktoré organizuje Združenie občanov rozmarín. Predstaví sa tu okolo 20 združení zo Sriemu, Vojvodiny a Republiky Srbskej. Bude sa aj súťažiť o najlepšie sladké a slané jedlo a najkrajšie aj najstaršie ručné práce. Podujatie bude sprevádzane bohatým kultúrnym programom. Ten začne o 15. hodine. V rámci druhého kola banka Poštanská šterionica Superligy Srbska volejbalisti jednoty zajtra privítajú klub Partizán. Zápas začne o 19. hodine v športovej hale v Starej Pazove. V rámci Superligy Srbska v Kolkoch Jadran zajtra hostiuje v Novom Sade, kde sa stredne s klubom Spartak 024 zo Subotice. Spartak je aktuálne u 8 v tabuľke, Jadran posledný. Stretnutie začne zajtra o 16. hodine. Futbal v deviatom kole Srbskej ligy skupina Vojvodina. V nedelu v Belegiši sa odohrá podunajské derby medzi podunavcom a omladincom z Nových Bánoviec. Obidva kluby sú na 11. a 12. mieste a víťazstvo by veľa znamenalo ako pre jeden, tak aj pre druhý klub, aby sa pohli smerom k stredu tabuľky. Derby začína o 15. hodine. V deviatom kole Vojvodinskej ligy skupina Juch v sobotu vo Fenix arene v Starej Pazove futbalisti jednoty privítajú slogu Temerína. Radničky z Novej Pazovy hosťovať v Rume, kde si zahrá s klubom 1. maj. V nedeľu v starých Bánovciach Dunaj bude hrať proti dolnému Sriemu 2015 pečiniec a Jadran z Golubinec bude hosťovať v Rumenke, kde si zahrá s Jednotou. 9. kolo Sriemskej ligy Sremac z Zvojky v nedeľu bude hrať vo Višničeve proti klubu Hajduk. Víkendové dni budú polooblačné. V sobotu sa narovnako budú striedať slnečné aj oblačné intervaly. Teploty od 9 do 18 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. V nedeľu viac slnka do obeda, popoludní prevaha oblakov, o pár stupňov viac od 12 po 21 a vietor rovnako slabý s premenlivým smerom. A ešte zo pár na záver. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Zvonimír a Zvonimíra, zajtra Maximilián Maxim a v nedeľu Eduard a Edwin. To už bola bodka za piatkovými správami a víkend je pred nami. Želáme vám ešte príjemné dva voľnejšie dni.